Hrajeme schovávačku a máme super nápad. Ideme do chynky, zobrali sme kľúč, he? No tak to je to super. Poď Maťko, ideme. Schovávaj nás. Čujete, ja takto pekne zatvorím. O bože, to si môžeme vyložiť. Davidko, Pekne zatvorím. Dobre, zatvoril som, poďte rýchlo. Zatvoril som. Tu sa ideme prikryť. tak, tu sme všetci traja. Ahoj. Jej. A Davidko. Zapíname telku. Jej. Ne, on už je tu. Poďte. Daj, ja to natočím krásne. Neboj A sa. raz vidíte. Je natáčaj na šírku, lebo to je short. Pozeráme tu. Poštávky, jak sa to volá. Poštávka. To iba zatiaľ, hej, to ignorujte. To koľko už vidíš na rani. Počkaj, zatvoríme dvere. Zatvorené dvere. Nikdy nevzlietne. Charlie je príliš ťažký. Čau, Davidko. Skoro mi uletí. Čau. My sa tu máme super. Super súka, že? Nemáš za čo. Vyzeráme tu teločku. Jess, Super však. Jessie. Ty by si aj ty však. Pre všetko pre tento short. Majte sa pekne. Ahoj.